Chcem dnes hovoriť o 7 kľúčoch v Pánovej modlitbe, lebo týchto 7 kľúčov je vaše víťazstvo. Chcem tiež povedať, že keď hovoríme o modlitbe, modlitba je obetovanie našich túžob, ktoré sa týkajú zákonitých alebo zákonných a potrebných vecí. Znamená to dožadovanie sa nášho prípadu v nebeských súdnych sieňach. Znamená to hľadať pomoc tam, kde naša moc nestačí. Takže toto je modlitba. Je to osobná prosba k osobnému Bohu, ktorá je založená na jeho zjavenej vôli. Znamená to spolupracovať s jeho vôľou. Modlitba v písme nie je doporučenie, je to príkaz. Boh nám nedáva návrh, aby sme sa modlili. On nám prikazuje sa modliť a keď sa nemodlíme, platíme za to cenu. Slovo živého Boha je náš zdroj. A to slovo veľmi jasne hovorí: hľadaj ma z celého srdca a nájdeš ma. A keď ma nájdeš, vytrhnem ťa z tvojho zajatia. Nemôžeš žiť slobodu v duchu, pokiaľ si nevolal na Pána z celého svojho srdca, lebo modlitba polovičatého srdca bude odmietnutá. Takže Pán hovorí: volaj ku mne z celého svojho srdca. V Jeremiášovi. Hľadaj ma z celého srdca. Prečo? Pretože volania z polovičatého srdca budú odmietnuté. Vlažné srdce bude odmietnuté. Je to tvoje rozhodnutie. Je to vytrvalosť, ktorá sa dočká Božej pozornosti. Biblia o tom veľmi jasne hovorí. Ak sa správne modlíme, my žijeme správne. Ak je naša modlitba nesprávna, my žijeme nesprávne. To znamená, že správna modlitba prináša správne chodenie s Pánom. Modlitebný život, ktorý má defekty, chyby, spôsobí, že tvoj kresťanský život bude defektný, chybný. Nemôžeš žiť spravodlivý život pred Bohom, ak sa nemodlíš. Je to nemožné. Môžeš volať ohľadne spravodlivosti, ale nikdy ju nedosiahneš, dokiaľ sa nebudeš modliť. Správna modlitba produkuje správne chodenie s Bohom. Ak ma rozumieš, povedz áno. Ako sa máme správne modliť? My sa správne modlíme vtedy, keď robíme to, čo nám Pán povedal. Takže oni mu povedali: nauč nás modliť. Inými slovami, nauč nás modliť sa správne. Lukáš 11:2. A takže im Pán povedal, takže takto sa modlite. Ak sa chcete správne modliť, takto sa modlite. Povedz susedovi: ak sa správne modlím, môj život bude správny. Nemôžeš správne chodiť alebo spravodlivo chodiť, ak sa spravodlivo nemodlíš. Lebo zlá modlitba spôsobuje zlý kresťanský život, hriešný život. Biblia hovorí:
Biblia hovorí, že sa máme zasadiť v spravodlivosti. Ako? Musíme najprv poorať tú zem. A to oranie je modlitba. Lebo Hozeáš 10 hovorí, je čas hľadať Pána, dokiaľ nepríde v spravodlivosti vládnuť k vám. A Pán nepríde v spravodlivosti vládnuť k vám, ak ho nebudete správne hľadať. Dnes v cirkvi nikto nehovorí o modlitbe. A krv je cudzou pravdou pre mnohých ľudí. Lebo všetko, čo chcú, hľadajú také potešujúce kázničky od svojich pastorčekov. A nekážu o hriechu. Niektorí kážu extrémnu milosť, ktorá nie je biblická. My musíme žiť svätý život. Nemôžeš žiť sveto, pokiaľ tvoj modlitebný život není v poriadku. Nemôžeš prijať apoštolskú moc bez toho, aby si mal apoštolskú prax. Oni praktizujú modlitbu. Oni hovoria, my sme odovzdaní modlitbe. Každé ráno strávim hodinu až hodinu a pol v modlitbe. Denne. Málo kedy sa mi stalo, že by som zlyhal. Preto stále ešte kážem. To je príčina, prečo ma moje súženia a skúšky ešte nepriniesli dole. To je príčina, prečo Boh začal dávať životy dokopy a uzdravovať. Ja konám to, čo vás teraz učím. Satan ťa bude chcieť zničiť, ak mu to dovolíš. Nemôžeš byť porazený, dokiaľ nedovolíš, aby si bol porazený. Nemôžeš byť porazený, dokiaľ to diablovi nedovolíš, aby ťa porazil. Nemôžeš byť porazený, dokiaľ to nedovolíš. Nikdy. Nebudeš porazený. Zdvihni svoje ruky a povedz, nebudem porazený. Tak čo máme robiť? 1. Korinťanom 9:27 máme kľúč. Hovorí, prinášam svoje telo a podmaňujem ho, aby som snáď, kým kážem iným, nebol sám taký, ktorý by sa nedokázal. Aby som jedno nekázal a druhé žil. Ja sa nechcem postaviť pred Ježišom v takej pozícii, že mi raz povie, odíď odo mňa, činiteľ neprávosti. Je veľmi ľahké začať správne, ale je ťažké správne dokončiť. Ja kážem, odkedy som mal 21 rokov. Na prvých mojich zhromaždeniach v Kanade boli 3000 ľudí v pondelok večer 1974, kde nebola kresťanská televízia, žiadne reklamy. Mal som iba 21 rokov. Mám 59 teraz. A ja som sa veľmi ťažko učil. Není ľahká cesta, nie sú skratky. Nie sú ľahké skratky. Niekto mi povedal, Benny, ak budeš hľadať Boha, pred rokmi mi jeden muž Boží povedal, Benny, keď sa budeš modliť a hľadať Boha tak, ako keby si ešte nič nemal, nikdy nestratíš pomazanie. Kým budeš hľadať Boha veľmi ťažké vo svojej budúcnosti, ak to budeš v budúcnosti robiť tak, ako keby si ešte nič nemal. Pastor Jack Highford mi raz povedal, viete, ja som bol kedysi akoby nahnevaný na neho, že sme neboli blízko, keď som bol mladší. A tak som sa ho pýtal, Pastor Jack, prečo ma teraz prijímaš? Prečo mi teraz pomáhaš po toľkých rokoch?
A on mi povedal, Benny, my sme všetci rozpoznali, že Boh ťa používa. My sme to uznali pred tými mnohými rokmi. Len sme nevedeli, ako dlho ti to vytrvá. A on mi povedal, tá tvoja dlhá vytrvalosť dokázala, že je na tvojom živote povolanie Božie. Vytrvalosť, trpezlivosť je kľúč. Na Floridu prišiel chlapík a mal obrovské zhromaždenia, uzdravujúce zhromaždenia. A mal podtetovanie od hlavy až dole. A naplňoval masové štadióny a ľudia boli uzdravovaní. A manželka mi povedala, idem sa tam pozrieť a hovorím, neopováž sa. A ona povedala, prečo? Ja hovorím, uvidíme, ako dlho mu to vydrží. Ako dlho ho Boh bude poctievať tým pomazaním. Uvidíme, ako dlho ten muž bude. A netrvalo mu to ani len rok. Ľudia tak ľahko nasledujú ľudí tam, kde je nadprirodzeno. Ale vytrvalosť je kľúč. A to, že stále stojí a trvá, znamená, že celý ten čas bol na kolenách. Modlitba je jediná vec, ktorá ťa bude držať. Druhá kniha Kroník 26:5 hovorí, že v dňoch, v ktorých hľadal Hospodina, Boh mu dával šťastný prospech. To nie je o hľadaní odpustenia. To nie je o hľadaní vecí. Lebo ak toto by bol problém, tak Saulovi by bolo odpustené. Kráľ Saul hľadal odpustenie a nikdy to nenašiel. Prečo? Lebo on hľadal odpustenie. On hľadal odpustenie, ale nehľadal Pána. Dávid zhrešil tak ako Saul. A keď sa pozrieš, tak vlastne Dávidov hriech bol oveľa väčší, keď sa to tak pozrieš. On sa díval na nahú ženu a potom mal s ňou sex a potom zavraždil jej manžela. Najprv to chcel tak zakryť, že zavolal Uriáša z boja, aby bol so svojou manželkou doma, aby sa nezistilo, že má dieťa od Dávida. Zavolal ho domov, aby sa vyspal so svojou ženou, pretože Dávid už vedel, že ona je tehotná. On hrešil proti Bohu. A pokračoval ďalej a zavraždil, až kým neprišiel prorok Nátan a povedal, to si ty. Keď Saul zhrešil, prišiel k nemu Samuel a povedal, ty si odmietol Pána, ty si odmietol jeho slovo. Čo povedal Saul? O, prosím, Samuel, odpusť mi. On nežiadal o odpustenie, on hľadal odpustenie od človeka. On sa nedíval na Boha. Ale keď prišiel Nátan, keď prišiel prorok Nátan a povedal Dávidovi, ty si to zhrešil, ty si ten človek. On nepovedal, odpusť mi, Nátan, ale Dávid kričal a volal, Bože, zmiluj, Pane, zmiluj sa nado mnou. On povedal, Pán, neobrácal sa k človeku Nátánovi, prorokovi, aby mu odpustil. Nie prorok ti prinesie odpustenie hriechov, Pán ti môže priniesť odpustenie hriechov. Uctievaj Pána, nie človeka. On hľadal a volal na Pána a Pán mu odpustil. Lebo Boh, ktorému slúžime, je milostivý a milosrdný. To je to slovo v hebrejčine, ak by si rozumel hebrejčine. Ak by si rozumel po hebrejsky, plakal by si teraz. Čo to slovo znamená? To slovo znamená súcit matky. Je veľmi ťažké to preložiť do anglického jazyka. Keď vidíš matku, ktorá drží svoje dieťa
a prídu na ňu tie najjemnejšie materinské city. Ona je pokrstená v jemnosti a nežnosti. To je to najbližšie vysvetlenie toho slova hebrejského rahum. Boh je rahum, milosrdný. A to druhé hebrejské slovo hanún znamená súcit v skutku. Ináč by to bola len sympatia. Ale Boží súcit a milosrdenstvo má skutok. On ťa vytrhuje. On aktívne ťa oslobodzuje. Zdvihnime svoje ruky k nemu a ďakujme mu za jeho milosrdenstvo a súcit. On ťa nikdy nenechá. On ťa podrží. On bude čakať na teba, kým skutočne učiníš pokánie. On nechce, aby si zahynul. Ale my, kresťania, ak budeme robiť to, čo vám hovorím dnes večer, lebo v tejto modlitbe je ukrytá každá možná túžba modliaceho sa srdca. Takže oni povedali, Pane, nauč nás modliť. On hovorí, náš Otče, v tú chvíľu, keď Ježiš povedal, Otče náš, dal zjavenie, ktoré je neuveriteľné. Ľudia Boží, keď budeme študovať túto Bibliu, zistíme, že za každým sa Ježiš modlil k Bohu, môj Otče, okrem jedinej modlitby. A to bolo na kríži. Keď zakričal, môj Bože, vieš prečo? Lebo hriech mu nedovolil povedať môj Otče. Ježiš sa stal hriechom za nás a vtedy už nemohol povedať môj Otče, ale iba Boh. Preto modlitba nie je možná bez vzťahu. On je môj nebeský Otec. Prvý kľúč je vzťah. Toto je jedno z najväčších tajomstiev modlitby. Lebo Boh nebude počuť žiadnu osobu, ktorá není vo vzťahu s ním. Lebo Biblia hovorí, že keď si v otvorenej vzbúre, keď si v hriechu, Boh ťa nebude počuť. Žalm hovorí, že keď si budem všímať neprávosti môjho srdca, Boh ma nebude počuť. Prečo? Pretože modlitba je vzťah. A Ježiš nám tu dal kľúč k modlitbe, k moci v modlitbe. A toto je vzťah. A je nemožné mať vzťah s Bohom, keď je hriech v tvojom živote. Ak je vzbúra, je tam spoločenstvo zničené. Za druhé, ktorý si v nebesiach. Ježiš, syn Boží, povedal, modlite sa, Otče náš, to je ten prvý kľúč, a druhý kľúč je, ktorý si v nebi. Inými slovami, dieťa Božie stále si uvedomuje, že všetky jeho požehnania stále prichádzajú z neba, teda naše občianstvo je v nebi. Nemôžeš sa modliť kým nepoznáš hlboko, komu patríš, že tvoje občianstvo je v nebi. A Filipanom 3, 20 a 21, budem to teraz čítať, lebo je dôležité, aby sme chápali to občianstvo. Je to veľmi mocné. Pozrieme sa, čo písmo hovorí, lebo naše občianstvo je v nebesiach, odkiaľ aj Spasiteľa očakávame, Pána Ježiša Krista, ktorý premení telo nášho poníženia, aby bolo spolupodobným telu jeho slávy, podľa pôsobenia, ktorým si môže aj podriadiť všetky veci. Náš život, naše občianstvo je v nebi. Naše prebývanie je v nebi. Od chvíle, keď si to uvedomíš, že si občianom nebies, tvoje práva sú garantované. Nemôžete mať v modlitbe víťazstvo,
pokiaľ najprv nemáte vzťah a za druhé nemáte občianstvo. Ako občan svojej krajiny máš nejaké práva v tej krajine, ale oveľa väčšie práva máš ako kresťan v nebi. Ty si občian nebies a preto máš nebeské práva. Hriešnici tie nemajú. Nemôžeš sa modliť, kým si neuvedomíš, on je môj otec a za druhé, ja som občian nebies, ja tam patrím. Žiaden cudzinec sa nemôže modliť. Žiadni cudzinci, vzdialení sa nemôžu modliť. Hriešnici sa nemôžu modliť. Jediná modlitba, ktorú ako hriešnik môže mať človek zodpovedanú, keď není občian nebies, je iba modlitba hriešnika, keď prosí spás moju dušu. Boh nepočuje modlitbu hriešnikov, lebo písmo hovorí, že Boh počuje spravodlivých. Jeho uši sú otvorené pre tých, ktorí sú spravodliví. Jerry Falwell bol v pravde, keď povedal, že Boh nepočuje modlitby hriešnikov. Je to v Biblii. A je jediná modlitba, ktorú Boh ako modlitbu hriešnika počuje, je modlitba spasenia. Keď prosí o spasenie. A skrze toto spasenie a skrze spasenie, počuj toto, mnohí ľudia si myslia, že sú spasení, ale nie sú. Počuj, pozri. To, že niekto vylial zo pár slz, to neznamená, že je spasený. Lebo niektorí ľudia chcú byť spasení len preto, aby neprišli do pekla. Ježiš není východisko z pekla. Nemôžeš prijať Ježiša len kvôli tej veci, že nechceš ísť do pekla. To není potom práve spasenie. Neprijímaš Ježiša, pretože ho potrebuješ, ale prijímaš Ježiša, lebo sa bojíš pekla, bojíš sa ohňa. Tam potom nie je niečo v poriadku. Spasenie je založené na láske, nie na strachu. Ja ho chcem, lebo ho milujem. Nie preto, že chcem svoje ustrašené telo zachrániť od ohňa. Počujete ma? A spasenie vyžaduje 4 veci. Nemôžeš byť spasený, kým nezakúsiš to, čo Matúš 16 hovorí. Keď prišli do Cezarei Filipovej, Ježiš povedal, kto hovoria ľudia, že som? Pane, niektorí hovoria, že si Eliáš, niektorí, že si Ján, ale kto vy hovoríte, že som? A Peter hovorí, ty si Kristus, syn živého Boha, spasiteľ. Ježiš vtedy povedal, telo a krv ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebi. A v ten moment sa 4 veci stali. Za prvé, stretnutie tvárou v tvár. Nemôžeš prijať spasenie, kým sa nestretneš so Synom Božím tvárou v tvár. Za druhé, Peter prijal Božie zjavenie. Toto je Mesiáš. Tento je Mesiáš. A nikto ti to nemôže povedať, iba Duch Svätý. Nemôžeš spoznať Ježiša čítaním Biblie. Môžeš Ježiša nájsť, keď ti ho Duch Svätý zjaví. Je mnoho ľudí, ktorí čítajú Bibliu a neveria v to. Za tretie, Peter ho vyznal svojimi ústami. Ty si Kristus, syn živého Boha. Verejne to vyznal. Nehanbil sa za to.
skutočné spasenie. Za prvé tvárov tvár stretnutie, za druhé zjavenie Svätého Ducha a za tretieho vyznať ho a za štvrté vyznať ho verejne. Žiť verejne kresťanský život a nikdy sa nehanbiť za Ježiša Krista. A keď sa to deje, Boh sa stáva tvojim Otcom nebeským. A teraz máš s ním vzťah a teraz sa k nemu môžeš modliť. A teraz si občan nebies. Posväť sa tvoje meno. Uctievaj. Nemôžeš sa správne modliť, kým ho skutočne neuctievaš. Musíš k Bohu pristúpiť s chválou a s uctievaním, vstúpiť do jeho brán s vďačnosťou, ďakovaním. Nemôžeš pristúpiť k Bohu bez toho, aby si sa mu klaňal, uctieval ho. Skutočná modlitba nie je možná, keď za prvé nemáš vzťah, za druhé občianstvo, za tretie uctievať ho. On je Boh všemohúci. Povedz niekto haleluja. Za štvrté, príď tvoje kráľovstvo. Tu prichádza Boží záujem na prvom mieste. Jeho kráľovstvo znamená zničenie kráľovstva Satana. Prísť kráľovstvu Božiemu je to zaznamenané Matúš 12, verš 28. A Ježiš tú úžasnú vec prehlásil. Ak ja prstom Božím vyháňam démonov, vtedy sa priblížilo kráľovstvo Božie. Takže štvrtý kľúč je, že sa nemôžeš správne modliť, dokiaľ Boží záujem není tvojim záujmom. Nemôžeš sa správne modliť, keď si sebecký. Nemôžeš sa správne modliť, ak chceš, aby boli tvoje potreby pred jeho potrebami zodpovedané najprv. Modlitba za prvé vzťah, za druhé tvoje občianstvo, čiže tvoje práva, za tretie uctievanie a za ďalšie jeho potreby pred tvojimi potrebami, jeho záujmy pred tvojimi záujmami. Keď som bol dieťa, môj otec bol veľmi, veľmi taký tvrdý človek. Ja som často chodil k otcovi, môžem mať toto? Môžem robiť toto? A on vždy povedal, nie, nie. A jedného dňa som sedel na jeho nohách a ja som zistil, že jemu sa páči, keď som sa mu s úštnym bolcom pohrával, že to má rád. A on sa vtedy smial. A vtedy som sa opýtal, môžem to urobiť? A on povedal, čo len chceš. A ja som sedel na jeho nohách, zabával som sa s jeho uchom a vtedy na nič mi nepovedal, že nemôžem. A to je ako Boh. Ak mu jeho záujmy naplníš, ak sú jeho záujmy na prvom mieste, ktorý ma rozumiete. Nespôsobuj Bohu pocit, že ho zneužívaš. Páne, potrebujem toto, to je moje. Keď ideš do jeho prítomnosti, nech sa Boh cíti zvláštny v tvojej prítomnosti. Ježiš hovorí, keď sa modlíš, choď do svojej komórky. Vieš, prečo to povedal? Povedal, uctievaj ho. Uctievaj ho na prvom mieste. Najprv ho uctievaj. Nemôžeš mať Božie spoločenstvo a zároveň ľudské spoločenstvo. Tedy ho urazíš.
Raz prišiel človek za mnou, chcel sa so mnou stretnúť. Bolo to ešte vtedy v Orlande. Sme si dohodli stretnutie. On sedel, rozprával so mnou a začal mu vyzváňať telefon. A teraz ja som človek, ktorý som zanepráznený, ja mu dám svoj čas, ktorý je pre mňa vzácny. A on mi hovorí, áno, potrebujem sa s tebou stretnúť, áno, prišiel do môjho úradu a on rozpráva so mnou a potom telefonuje a rozpráva so mnou a telefonuje a ja som vyšiel von. Ja hovorím, neopováž sa ešte raz prísť do môjho úradu, ty si ma zneúctil, ty si ma ponížil. Na budúce, keď prídeš, ja poviem, nemám čas na teba. Ja som ho poslal preč, lebo ma zneúctil. Prečo mi berie čas a so mnou nerozpráva? A rozumiete ma? To je zneúctenie človeka. My pristupujeme k Bohu a robíme to isté. Oče, a teraz odpovedáme na telefon. Ježiš, a hovoríme s hockým. Nemôžeš mať spoločenstvo s človekom a s Bohom v ten istý čas? Ježiš hovorí, zatvor sa do svojej komórky a zamkni za sebou dvere. Uctievaj Boha dostatočne, aby ťa nevyrušovali ľudia, aby si bol sám s ním. Potom Boh bude cítiť, že je pre teba, že je on pre teba zvláštny. Chápete ma, čo ty myslím? Takže keď prichádzaš do jeho prítomnosti, hovoríš, Otče, tvoje záujmy sú na prvom mieste v mojom živote, sú pred mojimi. Tvoje kráľovstvo príď. Tvoje kráľovstvo pred mojim životom. Ježiš hovorí, najprv hľadajte kráľovstvo Božie. Za 5. Tvoja vôľa nech sa stane. Je tu tajomstvo, je vôľa utajená a je vôľa zjavená. Deuteronomium 29:9. Tajná Božia vôľa nemôže byť zabránená ani démonmi, ani človekom, nikým. Nikto nemôže Božej tajnej vôli odporovať. Ale vôľa Božia, ktorá je zjavená, proti tejto vôli sa môžu postaviť a bojovať. Lukáš 7:30. Môžem vám dať aj iné verše z písma, ale toto nám stačí. Lukáš 7:30 hovorí, ale farizej a zákonníci odmietli radu Božiu a nepokrstili sa. Boh zjavil svoju zjaviteľnú vôľu Božiu, nie tajnú. Chcem vám niečo povedať. Vy ako kresťania tomu budete rozumieť. Sú v skutočnosti 3 Božie vôle. Tajná vôľa Božia, zjavená vôľa Božia a vôľa, ktorú Boh akoby dopustil. Zjavená, proti nej možno bojovať a možno ju v nej zabrániť. Napríklad Rimanom 12:2. A neprispôsobujte sa tomuto svetu, ale sa premente obnovením svojej mysle, aby ste zakúšali, čo je vôľa Božia, čo je dobré a čo je ľúbe a dokonalé. Znamená, zjavená Božia vôľa je postupná, rastie. To znamená, že tú zjavenú vôľu Božiu nemôžeš nájsť ináč ako proces, je postup. Ja cítim pomazanie Božie uzdravovať chorých túto na tomto mieste. A Boh ho viedol, kým bol na ceste. Čítame si Genesis 24. Išiel hľadať Rebeku ku Betuelovi a k Lábanovi a hovorí, Boh ma viedol, kým som bol na ceste. To znamená, kým som pokračoval v tej ceste, tak ma Boh viedol.
Boh ťa nebude viesť, keď budeš stať. On ti tu dáva kľúč. Dostali ste ten kľúč? Ak vám to došlo, dvihnite svoje ruky. Ak sa zastavíte, stávate sa cieľom a Satan bude útočiť na vás. Nikdy v živote sa nezastav. Armáda, ktorá sa zastaví a stojí, bude porazená. Raz som sa opýtal premiéra Izraela, Bibi Netanyahu, bol môj priateľ. Ja som mu povedal, Bibi, prečo izraelská armáda prehrala s Hizbalátom v druhej libanonskej vojne? On povedal, kvôli Kondolize Rajsovej. A hovorí mi, že ona Sharonovi volala a kričala, zastavte, zastavte, zastavte. Takže my sme zastavili, lebo americká zahraničná politika nám prikázala stať. A keď sme sa zastavili, tak prišla opozícia a porazila nás. A povedal mi, armáda, ktorá sa zastaví, bude porazená. Armáda, ktorá sa nezastaví, nemôže byť porazená. A vtedy mi dal kľúč. Nemôžeš byť porazený, keď sa stále pohybuješ dopredu. Satan ťa nemôže poraziť. Pochopíš to? Ale armáda, ktorá sa zastaví, bude porazená. Takže vôľa Božia je ľuďom zjavená, keď sú ľudia v procese, keď chodia, keď niečo robia, keď sa pohybujú dopredu. Hovorí, dobrá, príjemná, dokonalá, znamená, že postupuje. Alebo ten starozákonný text, že kým som bol na ceste, Boh mi to zjavil, keď som sa hýbal na tejto ceste. Musíš sa hýbať, pohybovať. Musíš ísť dopredu. Ktorí z vás sa tu niečo naučili? Povedz áno. Takže zjavená vôľa Božia je nám zjavená, keď sa pohybujeme, keď ideme dopredu, keď sa nezastavíme. Aká Božia vôľa? Zjavená Božia vôľa. 6. Daj nám dnes náš každodenný chlieb. And we receive daily sustenance. Teraz prichádzame a prijímame to každodenné zaopatrenie. Takže 6. kľúč hovorí o úplnej závislosti. Nemôžeš vyťaziť, kým nie si úplne závislý na Pánovi vo svojom zaopatrení. A hovorí na konci, a odpusť nám naše viny. Vyznanie hriechov a odpúšťanie iným uvoľňuje odpoveď na modlitbu. Vyznaním sa držíme Boha. Jeremiáš 10.23 hovorí, že v nás nie je konania dobrého. Musíme vyznať svoje hriechy, lebo bez vyznania nie je odpustenia. Je tam mocný kľúč. A hovorí ďalej, neuveď nás do pokušenia. Teraz sa modlíme o oslobodenie od tohto hriechu. Vyznáme hriech a teraz osloboď nás od pokušenia, Pane. Nemôžeš vidieť zodpovedané modlitby, kým nevyznáš svoje hriechy a kým nie si z toho hriechu oslobodený. A vzácni svätí, v tomto momente si oslobodený od toho zlého. Oslobodenie od hriechu a jeho moci a od nepriateľa. A teraz, keď položíme pečať na tú modlitbu, môžeme sa vrátiť k chvále. Tvoja je moc i sláva na veky. Haleluja. Zdvihnite svoje ruky a ďakujte mu a chváľte ho.